John Romero bol vo svojej dobe jedným z najpopulárnejších vývojárov a vyrobil prevratné a legendárne hry, ktoré posunuli hranice žánru a fantáziu hráčov na úplne nový level. Môžeme mu rovnako ako Carmackovi a celému id Software ďakovať za také skvosty ako Wolfenstein 3D, Doom, Quake a spolupracoval aj na Deus Ex, Half-Life či Red Faction. Jeho vlastnou najkontroverznejšou hrou bolo FPS-ko Daikatana z roku 2000, ktorá bola jednou stranou hráčskeho publika považovaná za kultovú hru, no druhá strana si to nemyslela a pokladala ju za jeho celoživotný prepadák. Dangerous Dave vôbec nebola Romerova prvá hra, naopak, má ich za sebou už peknú kôpku. Jeho prvá hra Dodgem na Apple II z roku 1982 je toho dôkazom. Dnes recenzovaný Dave má ešte 3 ďalšie pokračovania, ktoré hráči skôr budú poznať, pretože prvý diel vyšiel najskôr na Apple II v roku 1988 a až o 2 roky sa dostal na DOS. Tak si poďme povedať niečo o tejto plošinkovej sérii. Ako Romero napísal na svojej stránke, presne si nepamätám, kde som zobral nápad na Dangerous Dave, teda okrem Super Mario Bros., čo bola hra na NES. Názov pre hru vybral náhodne a jej vývoj trval mesiac. Dave vznikol v roku 1988 na Apple II, vtedy pracoval Romero pre Uptime, čo bol mesačný počítačový magazín. V roku 1990 začal pracovať pre Softdisk. Bol to v podstate magazín, v ktorom boli každý mesiac zadarmo 2 floppy disketky s hrami pre Apple II a počítače. A Romero v ňom mal vlastné herné oddelenie Gamers Edge, preto mohol neskôr nájsť Johna Carmacka ako jeho partnera na programovanie. Potrebovali vyrobiť každé 2 mesiace nejakú hru, no najhoršie bolo, že prvý mesiac museli na jednu disketu dať 2 hry a mali na to len 1 mesiac. Ako prvú hru sa Romero rozhodol urobiť port Dangerous Dave na PC, druhú hru mu priniesol Carmack, volá sa Catacomb. A boli to vlastne Catacomb 3D len v 2D. Aj o tejto sérii tiež plánujem video. Ak si všimnete audiovizuálnu stránku a hru ešte nepoznáte, poviete si, že Dangerous Dave vyzerá ako dnešné podpriemerné freewareovky, ktorých je celá rada. No Romero svoju hru vydával ako freeware. Táto hra mala byť len demom, takou ukážkou, čoho je vlastne schopný. V hre si môžete vybrať grafické nastavenie na CGA, EGA alebo VGA. Najväčší rozdiel je vidieť pri CGA a VGA. Jedna zaujímavosť, animáciu ohňa na začiatku si Romero požičal z 5. Ultimy. Prišlo mu to cool. Zvukovo budete počuť otravný PC speaker a pri chôdzi hlavnej postavičky vám bude za chvíľu hučať v hlave. Úlohou hry je nájsť a získať v úrovni zlatý kalich a prejsť do exitu, čiže drevených dverí. Popri tom môžete, ale nemusíte zbierať diamanty a iné drahokamy a poklady, ktoré sú šikovne rozmiestnené pri rôznych pastiach, takže budete dlho premýšľať, či zariskujete a pokúste sa ich získať alebo pôjdete ďalej. Niektoré sa vôbec nedajú zobrať jedine, ak ste ochotní stratiť život. Každých 20 000 bodov znamená extra život, takže sa oplatí zbierať hlavne tie bezpečne rozmiestnené drahokamy. No počítadlo je maximálne 5-ciferné, takže aj keď ste šikovnejší hráč, neprejdete cez skóre 100 000. Keby na druhej strane bolo možné nahrať viac než 99 999 bodov, bolo by to aj tak jedno, pretože tajné levely môžete opakovať stále dookola, keď ich prejdete a môžete si tým pádom nahrať nekonečne veľa bodov. Level design je vyvážený, takže nikde nie je príliš veľa pascí alebo nepriateľov. Levelov je 10, prvé 3 sú tréningové, autor vám dá okúsiť pištol, zabíjanie potvor, preskakovanie nebezpečných rastlín alebo taký jetpack, s ktorým si zalietate. Od 4. levelu čakajte výrazné sťaženie hry, budete sa trápiť najmä s dotierajúcim nepriateľom, ktorý krúži stále okolo plošinky a vystreľuje oheň. A množstvo ľudí tu skončilo. Dá sa jednoducho preskákať správnym načasovaním. V 5. leveli je skrytý prechod do tajnej úrovne, ten ale neodporúčam, pretože Romero si na vás prichystal veľmi neférový most. Ďalšie tajné levely sú skryté v posledných 3 leveloch. Inak sa 5. level nesie tiež v duchu strieľajúcich nepriateľov a jetpacku. 6. level je asi najnormálnejší, je tu nový nepriateľ, ktorý sa pohybuje našťastie len vertikálne, no tiež strieľa. V 7. sú úplne idiotské malé lietajúce taniere, ktoré vôbec nejdu trafiť a keď sa trafíte, bude to skôr šťastie. V originálnej Apple II verzii bol aj v 6. úrovni tajný level, tak som sa skúsil v DOSovej verzii dostať do Warp zóny. Ak nezoberiete kalich a pôjdete s jetpackom rovno cez dvere a doľava, warpne vás to do bonusového levelu, ktorý zasekne hru, pretože nie je dorobený.
A potom je to vychcanosť Romera. V 3. leveli vám na konci ukáže, že by tam ešte mohla byť nejaká skrytá cesta, no a na tu potrebujete použiť jetpack. Nakoniec tam je len jeden bonus, no musíte riadne šetriť palivom, aby vám vystačil jetpack na cestu naspäť. V ďalšom leveli musíte niekoľkokrát prejsť popri nebezpečnom nepriateľovi, aby ste mohli ísť do ďalšieho levelu, pritom nemáte zbraň. Je toho oveľa viac, v 7. 100 plošinky, na ktorých sa nedá stať. Vlastne vo všetkých posledných leveloch neverte ani jednej plošine, pretože tá sa môže pod vami prepadnúť. A potom tu sú zamerané chyby v systéme, kedy sa môžete dostať nad úroveň, ako to je napríklad u inštalatéra Mária a prejsť celý level bez újmy na zdraví. Niekedy budete musieť takúto chybu použiť, v podstate v posledných 3 leveloch a uľahčíte si tak prechod hrou, vyhnete sa nepriateľom a plošinkám, na ktorých sa nedá stať. Ak by som mal odporučiť ďalšie a podstatne lepšie hry z tejto kategórie, odporúčam určite Crystal Caves alebo Duke Nukem. Februára 1991 sa oficiálne zrodilo id Software. Romerovi bolo ľúto, že tak rýchlo museli zo softdisku odísť, preto pre nich urobili ešte niekoľko hier, napríklad druhý diel Dangerous Dave, s ktorým už pomáhal aj Carmack. Pracovali na ňom takmer 2 mesiace. Tento diel vyšiel v roku 1991 a u nás bol určite najznámejší, no Romero si nikdy nemyslel, že urobia pokračovanie. Druhý diel už priniesol side-scrolling, ktorý použili autori aj u Commander Keena. Audiovizuálne je hra na úplne inom leveli, ak si ju porovnáme s prvým dielom. Engine pre hru použili z ich ninjovskej arkády Shadow Knights, ktorú taktiež vyrobili pre softdisk. V druhom Daveovi musí zachrániť svojho brata z obrovského panstva, likvidovať nemrtvých, zbierať poklady ukryté za dverami a s týmto nápadom by the way prišiel Tom Hall, ktorý mal na starosti level design. Hrateľnosť je jednoduchá a veľmi chytľavá. Na zabíjanie monštier máte brokovnicu na 8 nábojov a pri hráčovej nečinnosti si postava sama zbrane nabije. Zaujímavosťou je, že to bola prvá hra id Software, kde použili brokovnicu. Síce máte neobmedzenú muníciu, no musíte si zbraň nabíjať. Niekedy je vďaka tomu postarané o infarktové zážitky. Výbornou mechanikou je mierenie hore aj dole. Môžete sa tak postaviť na krabicu a odstreľovať nepriateľov pod vami, alebo cez dieru v strope strieľať na nepriateľov nad vami. Nepriateľov je veľmi veľa a každý level príde nejaký nový. Zo začiatku to sú zombie a zakrpatení trpaslíci, ktorí na vás budú hádzať nože. Potom prídu pavúky, tie tiež vedia navodiť infarkt či slízke zelené veci. V 4. leveli príde monštrum akoby od Frankensteina, ktorý strieľa elektrické orby a v 5. príde duch, na ktorého si zo pár životov budete zvykať, až prídete na to, ako ho zabiť. Potom tu je lietajúca lepka ako z Dooma alebo vlkodlak, ktorý sa dá veľmi ľahko zabiť, ak pred ním nezačnete utekať. Záverečný boss je zvláštny a musíte likvidovať aj jeho ohnivé ruky. Ďalšou super vecou je animácia smrti hlavnej postavy. Tá je pri každom monštre alebo pasci iná a originálne mala byť hra oveľa krvavejšia, no softdisk ju moc krvavú nechcel. Problémom je, že vás zabije jediné zranenie, jediný zasah nepriateľa, no dôležité je dodať, že keď sa monštra dotknete, čiže cez neho prejdete, neznamená to automaticky smrť. A nedá sa tu ukladať. No ak viete, kam máte ísť, celú hrou sa dá prešprintovať za 6 minút. Len je škoda, že toto bola posledná hra na DOS série Dangerous Dave, ktorú vyrobil id Software. Romero potom vyrobil pre Apple II a Softdisk ešte dve ďalšie hry, Double Dangerous Dave a Dangerous Dave Returns. Poďme ale na tretí diel z DOSovej série. Tretí Dangerous Dave s podtitulom Risky Rescue je jedna z najzabagovanejších hier, aké som kedy hral. Je totálne rozbitá a rozbiť ju môžete takmer všetkým, ale pekne po poriadku. Tretí diel vyšiel v roku 1993 a už ho nevyrábalo id Software, ale úplne iná firma. Gamers Edge, čiže herná divízia Romera, tentoraz bez Romera v softdisku. Hru naprogramoval Nolan Martin a dizajnerom bol Greg Paul Malone. Nolan bol neskôr programátorom v Rise of the Triad, kde bol riaditeľom HAL z id Softu. Opäť, podobne ako v predchádzajúcej hre, aj tu musíte zachrániť svojho brata, tentoraz zo spáru zlého doktora Nemesisa. Levelu je 11 a celá hra sa dá dohrať do 4 minút. Ale tu nejde o to, že ju do 4 minút prejde len speedrunner. Aj obyčajný hráč pri troche snahy by ju takto rýchlo dokázal prejsť.
Väčšinu nepriateľov nemusíte zabiť, môžete ich preskočiť a ak poznáte level, môžete preskočiť celé pasáže a dostať sa behom chvíle zo začiatku na koniec. Môžete si zomieraním a respawnom nazbierať dostatok života a kľúčov, aby ste ich v ďalších úrovniach už nemuseli hľadať a celý level si v podstate skipnete. A to nehovorím o tom, že niektoré levely sú krátke a normálne ich prejdete za minútu, napríklad hneď druhý či súboj s Minotaurom. Toho tiež nemusíte zabiť. V hre máte za úlohu nájsť kľúč a následne si otvoriť dvere, ktoré vás dostanú do ďalšieho levelu. Keď si ale môžete nafarmiť kľúčov koľko chcete a dvere do ďalšieho levelu sú pár metrov od vás, potom aký to má zmysel? Dokonca aj záverečného bossa nemusíte zabiť. Jednoducho preskočíte, otvoríte si dvere a oslobodíte brata. Chybami v hre môžete napríklad prejsť celé pasáže. Keď v 8. leveli skočíte pri dverách o schod nižšie a hneď stlačíte šipku hore, prejdete level. V 9. leveli môžete ísť medzi dreva a prejsť tak celé poschodie. A v 10. leveli sa dá nájsť rýchly prechod do ďalšieho levelu, stačí keď pôjdete stále doprava. Prvú vec, čo si všimnete, máte tu obmedzenú muníciu. To ale nie je problém, pretože si jej môžete po leveli nahrabať tónu. Určite viete, ako milujem skákanie po vetvičkách a stromoch. To ma doslova naplňa. A tu som si to užil do síta v prvých leveloch. Našťastie sa dá približne určiť, na ktorú vetvu sa dá skočiť, no autori pridali do hry fall damage. To znamená, že keď spadnete z veľkej výšky, je po vás. Ak spadnete z trochu vyššieho miesta, na chvíľu vás pád omráči a hodí vám animačku spamätávania sa. A potom tu je jedna otravná animačka so šiltovkou, pri ktorej som vždy zaškripal zubami a utrusil nejakú nadávku. Pretože sa pri nej nemôžete hýbať. Alebo keď sa postava rozhodne oslavovať získaný život, ak vám sa hrnú monštra. Starí známi nepriatelia z predchádzajúcej hry, čiže zombie, trpaslíci sliz, vlkodlak, sa ukážu až v posledných leveloch. V prvých to budú hlavne noví psi a to sú najnebezpečnejšie potvory v hre. Nesmiete sa ich totiž dotknúť, až sa preskakujú a sú rýchli. Posúvacie plošinky tu budú reprezentovať lietajúce taniere. OK. Technická stránka a aj ovládanie postavy mi prišlo oveľa horšie. Nie je také vypiplané a plynulé ako od Karmaka. Veľakrát som pri streľbe spadol z rebríka rovno do psej papule, inokedy som z plošinky kvôli streľbe nespadol. Tým myslím, že je hra veľmi nepredvídateľná. Levely sú zbytočne moc otvorené, preto sa dá ľahko nafarmiť a to škodí celkovej hrateľnosti. Výbornou vecou je, že si môžete hru po každom leveli uložiť. Posledný štvrtý diel Dangerous Dave má názov Goes Nuts. Vyšiel v rovnakom roku ako tretí diel, na programovaní opäť pracoval Nolan Martin, no tento raz sa tým rozrastol. Máme tu manažerov projektu a umeleckého segmentu a zmenil sa nám level designer Steven Wekovius, čo je syn zakladateľa Softdisku, ktorý potom šiel robiť doktora. Asi mu to pri hrách nevyšlo. Každopádne v tejto štvrtej hre musíte opäť zachrániť svojho malého brata Delberta od doktora Nemesisa, ktorého ukryl do blázinca. Takže všetky levely sa budú odohrávať v nemocnici pre mentálne chorých ľudí. Prvé, čo som si všimol, bolo, že brokovnica nemá ani náboje a ani sa nemusí nabíjať a niekedy si z nej môžete urobiť doslova guľomet. Na začiatku si vyberáte obtiažnosť. Najľahšie nepriateľov zabijete na jednu ranu, na ťažšej na 2 rany. Hral som to samozrejme na tej ťažšej. Grafická stránka ma milo prekvapila. Oproti tretiemu dielu, ktorý bol chaotický, tu majú všetky asety svoje miesto a veľmi dobre je nemocnica urobená. No je to nuda. Čo sa týka hrateľnosti, namiesto kľúčov budete hľadať vypínače prúdu, aby ste vypli energetické pole, ktoré by vás inak uškvarilo. Počas hry budete stretávať šialené sestričky, ktoré vás budú chcieť zabiť obrovskou injekciou, stráže s puškou strieľajúce toxický plyn, neskôr to budú samotní pacienti, či už samostatne chodiaci, posteľoví alebo kolieskoví. Najhoršie je, že ich streľba je nepredvídateľná a kedykoľvek na vás môžu hodiť nôž alebo vystreliť. Najviac vás aj tak budú štvať psi, ktoré sa z ničoho nič objavia na obrazovke a veľakrát nebudete mať čas ani zareagovať, pretože budete postupovať po úrovni ako posraní. Posledný boss je najľahší zo série. Strieľa pomalé ohnivé gule, ktoré sa dajú zničiť, môžete mu dokonca utiecť dverami a na chvíľu sa vydýchať. Inak mi prišla táto štvrtá hra najslabšia. Najlepšia hra zo série bola pre mňa druhá, na ktorej pracoval id Software, čiže Romero a Carmack, pretože bola technicky, levelovo aj graficky precízna. Nové hry od iného tímu majú chaotický level design, nie sú až také zábavné a bolo vidno, že to autorov až tak nebavilo. Kúpiť si túto hru môžete na GOGu v štvorbalení za 5 eur.